Takže čaute ľudia, vítajte pri mojom videjku, ideme si zahrať Crafting Dead. Spozorujte toho Pec. Ja som Kevernia. Mám to mať nárady. Dobre. Ale čakaj to. Aby to vás pri ďalšom videu. Takže idem home. No ja som home. A ako môžete vidieť, ja hráč na letisku na tej lodi ma zabil a mal som nájsť 50-ku. Ty si... Kde na lodi? Ja som mal... Na lodi, ale ja som bol na lodi ešte. A ja som mal, viete, aké ľudia som mal také parádne veci, 4 granáty, hero. Oni to videli, Ja som to netočil, iba ty si to počul. Ale z 50-ku úplne zabili. Vidím hráča, ten teraz si tam máš 50-ko alebo 9-ko. Bum! Bum! Prečo? Akurát nemám na Tak si milujú to. No, akurát som prebiel. A headshot. Tam je headshot. Nejak to tu strieľa. To ja strieľam. Dá Filip nejaké zbrania aspoň. Hej, môžem ho vyčurovať? Čo? Môžem ho vyčurovať, ja som na tom letisku Hej, čo mi ho, ja odkazujem. OK, takže ľudia, budeme dávať aj vlogy. Hej, prosím, tak budeme aj vlogy. Teraz dostane kulovú smrť. Dostane za 50. Už nebudem miniať, pretože už nemám na BVS 50, už nemám BVS. Počkaj, ja sa musím odpoď a pripojiť, lebo mne si tam si ľudí nejak padlo. Kde ten hajzel? Ja to zabiť ešte dvakrát. Že ty pozor mi píše. Pretože nevie prehrávať. No však dostane Jabusa ešte raz a mám brnenie bandita. Mám M4 a 1. Mám bandita Coffin. Prečo mám bandita Coffin? Ja som bandita Coffin. Hej! Máme to 650. Zabij ho! Ja viem. Dostal heda. Ja tam idem pri tou jeho mŕtvou. Ale on tam stál. A to začne. Zabij ho, On tam má zakažený stál. Vidíš, koľko som ho zabil? Oh my god, a ja potrebujem nejakú... Idú po tebe zombici. Aj ten hráč. Pozor, zombici na tebou, no. Počkaj, ja musím vybrať muníciu. Rýchlo munícia. Takže ľudia, ja som mal také parádne veci zo supply dropu a až 50-ku a tak a... Ten hajzel teraz určite príde zozadu, aký ho nemám, čo vidím. Mimochodom, na lodi ma niekto zabil proste. Sorry, ja som nechcel vysť. Je to hra, takže to je úplne, že pohľad. Mohol som tak parádne, ale začnem oznova aspoň. A tuto ako môžete vidieť, že... Mňa niekto zabil! Dostal som MP5 s nábojmi a sa... Mňa niekto zabil, rýchlo home! Ty si bol na tej streche, že? Hej, a mňa niekto kilo, nejaký buzerant, a nebol to ten, čo... Ja som toho buzeranta kilo, čo ťa zabil. Dobre, díky, kámo, díky. A nie, on je tam, nekilo si ho! On je stále tam! Ja som kilo nejakého iného. On je na streche, on je tam na streche. OK, a Filip, mňa to aj troška seká, predtým vôbec, len vieš, že ja natáčam cez ten banditken. Zabijem ho, je mŕtvý, nezabil ma hajzel. A jak sa volá? Neviem, bože... To je na hovno už toto, keď som zomrel. No však hej, ale môžeme začať odnova. A budeme aj... Dobre, tak daj respawn a ideme odznova. Nie, však poď ho. Poď home a začneme... Ale ja nejdem home, keď ma tam nejaký debil furt zabíja. Ja viem, kde po mne tu kempí. To je hente! No to je fakt video na dve veci. A veď, ja nemusím plakať, ja mám ven do česky ďalších milión vecí. Však aj ja, že? Ja som... Ešte sú tie veci odložiť. Ale ja som prišiel tu MD140, to ma hrozne mrzí. Počkaj, tak ja idem home.
čakaj, za chvíľku som doma. O, tu zomrel nejaký hráč. A bolo by to možno ešte chcieť stopky. Počkajte, ľudia. Aký dlhý chceš diel? Hej kámo, aký dlhý chceš diel? Nejaký hajzol má kilo, ja neviem. Čo si sa pýtal? Že... Aký dlhý chceš diel? O, ja tu mám stopky hneď na tom bandikam, tam že 5 minút. Aha, no tak ja som ti tiež prišiel rovnúť. Ja som za tebou. Som ja vyhral. Čau, poď ideme. O, Ale budeš môcť točiť asi na 10 minút. prečo? No pretože cez bandikam sa mi zdá, ide to... Nevadí. O, a môžete to vidieť, keď dáme L. Že L, tak tu máte ako klan, tu si môžete vytvoriť klan, tu sa môžete odhlásiť klan, tu môžete niekoho kiknúť z klanu a tu sa môžete pridať do klanu hráča, tu prijať ten hráč klan a keď dáte túto G, tak tuto máte na zbrane, na túto chrbát aj ručné a batohy a tu si môžete vytuniť zbraň. Ja som našiel vestu. Ty si úplne hore. Ja idem home. Nechoď home. No tak čau teda. Ja som home. Tam je tu nejaký hráč, Četka, idem ho zabiť. Ja som nenabúrala ešte. Au, Poslome tú nohu. Hej, ja potrebujem morfín. A je to aj také... O, takže ľudia, jak to video bude zle, tak asi Som ja vyhrala. sa strčia do ryti. A, nie. Hej, tu má niekto Google skin a má ho prerobený. Že... O, a natočím ešte jedno Hej, je videjko. mŕtvý. A má DMR-ko bez nobehu. O, dobre. Toto je také pre tých začiatočníkov video. Ale ja vôbec takto neskapíňam, mám nejaké také lagy, neviem prečo, aj predtým som Ale vôbec... tak to je irónia, proste máš úplne najlepšie veci a niekto ťa killne hneď a máš úplne na shit veci a nikto ťa nezabije. Však hej. Ale zobral by som to takto, keď ty niekoho zabiješ, no tak proste si vyhral. Pretože on má dobré veci a automaticky, keď ho zabiješ, tak ty ho môžeš vybrať a máš dobré veci. O, ja... Hráči, s ktorými som sa nabíjala, sú traja, majú stranné zbrane. Oh my god, ja som na Audi. A za chvíľku aj ja pôjdem točiť. Za chvíľku. Cez hyperkan? Hej, pretože mne bandicam nejde. Na tomto prostom debilnom kompli a som v pasci. A ja pôjdem potom na bandika a budeme natáčať iba 10 minút, OK? Čo? A budeme natáčať... Ty už netočíš, alebo áno? Točím. Točíš? OK, tak sorry. Sorry za fail. Koľko už točíš? Neviem. Skúsim napísať nech pozdravia do videa. Na čo? Ja som na ropnej plošine. Nechcem. Počkajte, ja si musím obťahovať No, to je troška. ten debil, ktorého som predtým zabil. Video settings, Čo si jak? Filip, ja som mal grafik ako fast, preto mi to tak asi troška sekalo, že? A mne sa to proti No, fast je skôr tá menej náročná. Fast je tá Nie, menej náročná. nie, fan krič, čo to je? Funky je menej, je viac náročná. A ja ti nepoviem, ako mám, ja mám funky bez lagov. Čakaj, ja natáčam, vieš, a to vypíče to. 50 fps a ide mi to úplne v pohode. O nejaké natáčam, tak to je nejaký problém, ináč mám aj 200 fps. No keď ja natáčam, tak to tie fps teraz mám napríklad 8 a tak je fps. No, Idem home. tak asi aj ja idem točiť, počkaj. A počkaj, však ešte Počkaj nie. nahrávať. No tak nič. Aj tak sa to nespustilo, takže úplne pohoda. Tak. Je ma počuť? Hej, je. Poďte s Gogom O, na takže ja už Ale to... na tom videu myslím. Na tom O, videu, takže ja už to či- končím, či- takže čaute, mravce. A Čus, more. hrajte sa a bavte sa.
Takže